60. života v roku sme mali jednu svatbu, ktorú by sme nerady vynechali. Možno si budete mali pecí, názov je... Nie, názov je Aniel. Na prvom albume je spievala Barbara, to si možno pamätáte. A s tým, že v roku... Tá skladba je vlastne to, čo nebudete vidieť dnes v roku 90. S tým, že vtedy bola v mužskej verzii, my vám ju teraz zaspievame v tejto verzii. A keď si pamätáte slova, môžete spolu s nami vykonávať si atmosféru na dvoru a skupiny, a teda skupiny mať na nás kapinani a práve teraz môžeme ísť. Je ten malý aniel za so mnou hráva. Presne tak. Dopadol som zle, mal som srdce rozbité. Naučil ma nebáť sa toho, že opäť to bude len vám. Vieš, že ja ti verím, že nás to už nič nerozdelí. Ja ťa trochu nesmiel, ale presne tak. Ja ťa ľúbim, stále ľúbim viac a viac. No čo môže byť krajšie ako slovenský slaďák, ako my to voláme? Fantastická vec, telo na telo. No. To už teraz nie je, tak kedy to bývalo. A veľmi dobre si to vychutnajte, pretože potom vás budem potrebovať na 100% pri ďalšej skladbe. Takže si trošku vyniknite, pritúľte sa. A užite si to. Teraz sa už malý aniel len z výšky díva. A počuje nás. Stráži moje šťastie, čo mi raz priniesol. To máme foto alebo video? Video, video. Ja viem, že on sa nestratil, až keď odišiel a už sa nevrátil. Pretože čo? Nechám byť u teba, nebo teď je rozdiel, sa to oči, ten rozdiel. Hľadíme na seba, a ja sa vznášam až ku hviezdám. Ty mi triasky tvoje. Budeme tam spolu bývať a môj aniel sa bude na nás kývať. A zase nás točí. Ako ťa že si učite posledné tóny dnešnej romantickej skladby s názvom Aniel. Neviem ako vy, ale ja som sa cítil veľmi príjemne. Ja som úplne spokojný. Myslím si, že teším sa, že aj takýmto spôsobom sme mohli trošku utužiť vaše kolegiálne vzťahy. Tie vaše kolegiálne vzťahy, ktoré od začiatku sa vyjavia veľmi dobre, pretože tu idete ako píry. A dúfam, že vám to vydrží aj ďalej. Takže dámy a páni, ja poprosím veľký potlesk pre Zuzku, ktorá sa tu na mňa nalepila až som z toho zmenil. Je to veľmi pekné, Ivetke. Ďakujem.
pekne. No a ako som spomínal... Slávna Vietka, bude slávna. Bude slávna. Budeme vás teraz potrebovať nie že na 100, možno až na 110%. Áno, vy ste zvyknutí plniť to všetko na 110%, keď splníte aj tak dvihnú, takže budeme pokračovať ďalej. Chceli ste Haplananu, máte ju mať.